si tam bol celá postava a potom nejaký detail, takže vybereme iba žonglovanie alebo iba hlavu. Dobre? A nech máme rôznorodé, nech je radšej 50 rôznych a nech máme z čo vyberať, vieš. Nech nemáme 5, potom je to málo. Dobre, poďme na to, čas je len do pohredie do rána. No, môžeme, začneme, normálne. Celé kolena? Môžeme, hej. Kolena? Kolena. Ja to bude zložiť. Nehozužím najmä kolena, vieš? Nevadí. Ja neviem, ja som asi frajerú kontrolu, aby tu... Urobí to. Čo s tými dáva? Tak normálne dať to? No len tak a taký, taký to urobí. Zlodo vnútri, no. Viac je variantne. Tak na nejakom výbere dokolu, no, že... No. Jo, poď, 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 poď.